Ja morské plody neznášam, tak z tohto mám obavu. Ahojte, vítam vás pri ďalšej ochutnávke. Dneska idem ochutnávať aj niečo nové, čo som ešte nechutnal a čoho sa aj bojím. Tak bojím sa napríklad týchto morských grillovaných rias. Ja morské plody neznášam, tak z tohto mám obavu. Potom tu máme Maťov Crystal Colu, ktorá je číra, tak si pozri celé video a uvidíš, že fakt Coca-Cola aj kola dokáže byť číra, čo znamená presvitná. Potom tu mám takúto novinku, čo sa veľmi teším, je Arizona, príchod čučorietka, samozrejme z Ameriky. Ako prvú ideme otvoriť Crystal Colu, ktorá je presvitná. Teraz sa na to pozeraj, ak neveríš. Vidíš? Priesvitná. A chutí to ako? Ako kola. Chutí ako kola, je to výborné a je to presvitné ako voda. Arizonu ja mám rád a toto je novinka, čučorietka. Tak poďme si ju vyskúšať. No už keď ju otváram tú čučoriedku, fakt cítim pikokš. Tak to vyzerá. Vonia fakt pekne ako čučorietka, úplne brutálne. Tak keby som pil čučoriedkový čaj. Vychladený, vychladnutý. Fakt akože za mňa toto je doma rád čučoriedky a čaj. Tá kombinácia je výborná, odporúčam. A tak poďme do tých morských grillovaných rias. Ja morské plody nemám rád, tak som zvedavý, ako to bude chutiť. Už to mám otvorené. Vonia to tak čudne. Chcem vyťahnuť. Vyzerá to takto. Akože vyzerá to nepekne, aj mi to okoštuje, je to lepkavé. Akože dochutené to je dobre, korenie tak, ale cítim tú rybu. Sorry, mne to nechutí, ale kto je milovník rýb a morských plodov, tak jemu to určite bude chutiť. Za mňa to je blé.